Ivona a dneska tu budem s Basaným, s Bobrom, s Bobíkom, no aj keď oni tu asi nebudú. No veru, že nebudú, som tu sám a ja. Dobre. Tie mená, že máme trošku divné, si nevšimnite. A ja idem! Váááá! No. Ja letím! Ale už aj no. Váháhá! Jojojo! Predstav si, že aj ja letím. Ty letíš? Ja neletím, no dobre. Počkaj, ja ťa musím predbehnúť, kamarát. Nemôžeš, ani ma nepredbehneš. Ja som v tejto hre profesionál. Yes, som pred ním, ľudia. Nie si pred mnou. Som lepší ako on. Nie si lepší jak ja. Ticho. Jo. Som o to ďalej. Poď, makaj, je za mňou. Kde je? Nevidím ho, už nevidím, pomoc. 15% z toho. To ešte... Ja mám 12. Ja 17. Ja 13. Ešte som ani raz nepadol, kamoško. Joj, toto bude ťažké. Hop, nie. Už si padol. Nepadol, ja som sa popálil. A zas. Ja. Koľko máš percent? 15. 19. Ha. Ja furt padám dole. Yes, prešiel som to. OK. Ja neviem hrať na mobile. Ani ja si predstav, ale učím sa to pomaličky, lebo mama a ja mi zobrala počítač, že sa neviem správať, no. No však to, čo som videl, to video s čaríkom, že varenie s čarom, tak nevieš, no. No dobre, ticho buď, no. Nechcem sa tu teraz rozprávať o takých veciach, ako je varenie s čaríkom. No, koľko máš percent? 19. 23! Ľudia, myslíte si, že kto bude prvý, ja alebo Evon? Ja som to dal! Nie! Šiel na ten princíp. Už to mám. Yes! OK. Ja som... Toto je primitívum, to takto pomaličky prejdeme. Yes! Koľko tých si... 21! No, kamoško, tá 25-ka, keď budeš mať 25%, tak to ťa chvíľku zdrží. Mám 23%. A zase sú tu nejaké točálkové boné. Koľko máš percent? 23. Už te čaká tu Takmer som ten obskok dal. Už te čaká za chvíľku to najhorší level. Už mám 24. Toto stíham, nice. No, toto úzke. Oj. Teraz To čo je tá 25-ka? Okay. Aha! To stíham, daj. Ukludím sa trošku. Ja to mám! Ja som to mal pred cca 5 minútami. Zakalo, mne sa zaseklo. Joj. Trošku chybička sa mi blúdila, lebo mám taký... To je nedáš! No, konečne mi to už nehučí do toho. Takže, no, trošku postihnutý mobil mám, by som vám chcel povedať. Čo som ti povedal? Toto už nie je vtipné, chceš vidieť, ako budem vyzerať? Ale to čo je? Júj! Yes! Aj bez kriku sa to dalo. No vidíš. Takto...
Ty pokúšaš moje basanínovské Ale to neskáče! Oh yes, basaniny, hafaniny. Ináč, ak ste... Pozrite si, ak ste ešte nevideli, tak si pozrite najnovšiu verziu. Drž tu svoju papunku. Nebudem! Budeš, inak toto video vydám. Nice. Už to natáčam okolo 10 minút. Natáčam okolo 10 minút. Ticho! Ja fakt odejdem z tejto izby. No, sme za polovicou, kamaráti. Čože? Ty si už za 50%? Som na 50... Počkaj, na 52%. Mne to proste nejde! Však si proste Evo. Tak čo očakávaš, že ti to proste pôjde? Ja mám lepšie nervy ako ty. Nejde mi to takisto ako tebe, ale nehulákam tu na celé mesto, kamarát. Stavím sa, že aj ty v susednej dedine ťa počuli. To je jedno! Napíš nám do komentárov, či ste počuli nejaké Evonkové výkriky. Aj bylo palicou! Buď ticho, ja sa nevidel, tak veľa neučím tu! Ja viem, že je to najmenší level, aký existuje, ale keď to máte vedľa seba takéhoto blázna a k tomuto hráte na mobile, tak extrémne ťažká, ten blázon si nevie zatvoriť proste tie svoje ústočka, tú svoju chlebáreň. No. Ja ti dám takú chlebáreň! Však a čo v tom žereš? Same tie tvoje chlebové masky. No povedz mi, kedy si naposledy mal niečo iné ako chlebík? Teraz buď múdry, priateľ. Ja nežerem žiadny chleba! Tak pardon, tá tvoja rožkáreň. Ani rožky. Tak čo žereš? Evula na panvici? Nie. No povedz čo. Dobre pečené kuriatko. Pečené kuriatko? A to máte toľko prachov na to každý deň robiť pečené kuratá? Nie každý deň. Čo si sa s koňom zrazil? Ty si sa s koňom zrazil, však ty mi tu rozprávaš, že stále papáš to kuratá pečené. Užaj! Dobre. Toto bude skok cez gulúnie. Vidíš. Pokus číslo 2. Dobre, tady toto zoberiem. Poď nie! OK. Tak to nech na seba aj vidím trošku. Hop. Ja som to dal. OK, zase sa priblížim. Nech aj volá, čo vidím. Nice. Oh nie. Toto bludisko nenávidím. Nice. Prišiel si tu napokon na prvý pokus. Hop, hop, hop a hop a hop. Dobre. Dobre, ja. No čo, Evonko? Čo je tu? No čo, Evonko, čo je vonko? Hovno! Na akých si percentách? 43! 65, kámo! Ha, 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 ha. No, akurát, že mám taký pocit, že sa ku mne... Ja sa na to už môžem! Končím už to! Už to nebudem hrať! Končím toto video! Tak si akože vážne? Áno! Takže
dúfam, že sa vám moje video páčilo. Dajte like a odber. Aj tu do Basaninovi a máte v popise a dávajte mu like a odber. Ja čau! No, tak vidím, že Evo